Srdečne vás pozývame na veľtrh Danubius Gastro v Inchebe. Sme nitrianska čokoládovňa Lyra Chocolate. Možno ste už o nás počuli alebo čítali. Nedávno tento rok sme získali, vlastne už minulý rok sme získali ocenenie Zlatá medaila Great Taste v Londýne za naše čokoládky Mandaly. Máme ich tu samozrejme na ochutnávku, čerstvo navyrábané u nás v Nitre. K tomu sortiment vynikajúcich dražovaných plodov, rôznych orieškov, kávy, kakaových bôbov a špecialitek z Kolumbie, kde sa špecializujeme na kolumbijské výnimočné kakao Vino de Aroma. Okrem klasického, aj keď nie tak klasického sortimentu čokolád, máme čokoládky bez cukru, sladené sladidlom zo stevie, takisto z nich liate nejaké malé čokoládky, pralinky, sladidlá, ktorými môžete nahradiť cukor. A máme aj nový rad čokoládiek vyrábaných v Taliansku, ktoré sú liate zastudená alebo raw a v biokvalite. Príďte nás navštíviť od dnes až do nedele na veľtrhu Danubius Gastro, nájdete nás v pavilóne D, máme tu kopec čokoládky, na ochutnávku, nejaké orechy. V prípade, že by ste to nestihli, nájdete nás obchod Zdravej výživy v každej dobrej čokoládovni alebo na internete nitrianska čokoládovňa Lyra alebo Svita. Tešíme sa na vás.